Dobré ráno, pane. Aj tebe, Zazu. Chcem podať ranné hlásenie. Tak teda vrav. Šimpanz robí običky a slon je fontána. Žirafa sa na nás dívá z výšky od rána. Krokodil si zuby brúsi, na rybky má chuť. Chcel aj mňa zožrať, to som mu hneď musel zatrhnúť. Som uchmadol na obed, je tu na ňo ponosa. A nosorožec teší sa, že dá si do nosa. Ja ranné hlásenie mám, všetko som vypátral sám. To, čo viem, rád vám dám, pravdu správ nesiem vám. Ranné hlásenie mám. Čo robíš, Simba? Loví. Ja, starý lev, ťa to naučím. Hlásim, svinia volá na bivola. A teraz sa prikrč. Už som. A čo teraz? A už ani muk. Až je od nich celá rúžová. Všetko len pomaly. Ešte krok. A... je na poplach. Ja ranné hlásenie mám, všetko som vypátral sám. To, čo viem, rád vám dám, pravdu správ nesiem vám. To bolo dobré.